OK, čiže to je 20 litrová kanistra, ale plná nie, čiže predpokladám, to môže byť 16 litrov, čiže 16 kg. Rúbsak v tejto konfigurácii s týmto gírom má teraz 6 kg, čiže idem nosiť 22 kg. Okay. Raz, OK. Čiže I'm ready. Idem si pripomenúť staré vysadkárske časy a v tomto batohu od Tasmanian Tiger Base Carrier máme teraz 20 litrovú kanistru, nie je plná, má 16 litrov. Je tam 16 litrov vody teda, plus samotný rúbsak s tým všetkým vybavením mal 6, čiže nesiem okolo 22 kg. Idem si zapnúť stravu, som zvedavý na tie časy. A keď to bude, cigaretu mám, to je základ. Strava. Alright, má hrudný pás, som zvedavý na srdcový tep. Tieto ľahučké, perfektné paličky, ktoré sa mi osvedčili aj tým prechodom západných Tatier, sú karbonové Diamondback Ultralight. No a základ pri týchto rúbsakov je, že celá váha nemôže spočívať na ramenách, ale musí spočívať v tomto bedre. Preto je dôležité utiahnuť si toto. A vy vlastne ramenami iba vyvažujete tú váhu. Určite nemôže byť tá váha položená tu, ale musí byť položená tu. Čiže takto to nejak vyzerá. Tá kanistra a idem na to. Okay, Vlaďo som poslal trošku predo mnou, lebo poznám svojich ľudí, znám svojich ľudí a viem, že ju včapnem do 10 minút. A toto je krásna červená. Ukážem vám to spredu. Sme tesne nad Devínom. A všetci, čo nastupujú tú trasu do Dukly, začínajú ďadiaľ, ale poväčšinou idú po tej červenej z Dukly a končia tuto na Devíne. Alright. Takže ako som už spomínal, stará dobrá vysadkárčina je späť. A idem si dať asi 5 km pochod s 22 km. No a takáto nádhera, takto sa tento červená, či táto po modrej ideme teraz, vynie nad Devínom a my traverzujeme tú Devínskú kobylu, alebo Dubravskú hlavicu, čokoľvek. Tam pred nami je Marchek. Tempo dobré, rúbsak sa zdá byť zatiaľ dobrý. Padajú gate. Myslel som sa neplánovane zdržať, lebo som mal tie gate po kolená. Čo mne by osobne až tak nevadilo, ale sú tu tiež ešte iní turisti. A zrejme som budil pohoršenie. Takže my to takto obídeme až k Devínskej Novej Vsi a naspäť sa vrátime tesne pod tým lomom. Budeme kopírovať späť ten chodník. Ten lom sa volá Vajtrov.
No a toto je tá brána. Toto je ten rozdvojník. A my sa ideme držať tejto modrej. Ideme na žltú teda, pardon. A žltou a modrou sa vrátime naspäť. Čiže tu sa opäť stretneme a pôjdeme tam, odkiaľ sme prišli. Čiže ešte raz, my odbočíme na žltú. To je pri tomto rozdvojníku. Modrou nejdeme, modrou sa budeme vracať. A v tomto bode sa zase stretneme a pôjdeme k autu. OK, aby ste vedeli, že tu sa láme tá modrá na žltú. Tak je to tento bod. Toto je jedna z najkrajších túr v Bratislave, ako môžete absolvovať v každom ročnom období. Čakáte ma dobrú hodinu? Ha, keď celkovia. Oj. No a keďže som sa chytil od Vladi, už je za mnou dosť výrazne, tak síce musím ubrať tempo, ale zase si môžem pri tom tepe 140 pofajčiť. Čo sa zimy týka, tak je 0, respektíve 1 stupeň. Platí tu zásada vždycky ako pri aktívnych športoch, že oblec sa tak, ako by si sedel v kaviarni vonku na terase pri 20 stupňoch. Dobrý. Čiže mám na sebe jednu vrstvu spodnú od Arc'teryx. A to je všetko. A som spotený tak či onak. No, keď ide človek z auta, tak je zima, ale naozaj keď sa pohne, po 5 minútach je v prevádzkovke a tam môže potom naozaj ideálne byť oblečený čo najľahšie. Vláda už pod citeľnou stratou. Čiže takto krásne to všetko traverzujete. To je úplná paradička. Skoro stratím 15 minút s Vláďou, lebo inak by som to išiel na čas. Ale keďže budem musieť čakať, aby neboli pindy, 15 minút určite stratím na celom tom kolečku. A robím to nejak do hodiny. Normálne. OK, takže pod nami je ten Marchek. A ten lesík za Marchegom a Moravou je plný bocianov. Tam sú hniezdia najviac veľké populácie bocianov. A tuto máme Devín alebo Devínska Nová Ves. Tieto chatky patria pod Devínsku Novú Ves. Ten Devín je tam. A my sme to takto traverzovali po tejto žltej až tu. A tam je ten Šlozov, tam chodila Mária Terezia v lete. Vlaďa sa loudá a s pančikom nás pekne zdržiava. Už ide. Poďte parťaci. Poďte parťaci, čo je to? Čop, čop. Sú to babovky. Ja zopakujem, že som vďačný, ako som sa dobre obliekol, respektíve neobliekol a naozaj mám iba jednu spodnú vrstvu od Arc'teryx a jedny fleeceové gate, lebo čokoľvek by som mal navyše, tak sa potím a definitívne vyzlíkam.
Čiže zopakujem tú zásadu, obležte sa tak na veľmi aktívnu aktivitu, ako keby ste si šli sadnúť pri 15 stupňoch vonku do kaviarne na terasu. Lebo sa vám to zrovná tým pohybom. My tu máme taký zostup, kde sa tu mieša blato so snehom. Treba byť opatrný. Alright. A už takto fičíme dolu na ten Sandberg. A tu niekde počujem psy a to bol vždycky problém s tými voľne pustiacimi psami. Lebo oni nadháňali tie srnky a tie lane a daniele tuto nad tú vysočinu lom. A nieraz sa tu stalo v tej Devinskej, že tie srnky popadali z toho lomu. A v tom období, keď naozaj čakali malé. A ja síce tiež mám psa, ale túto šelmu. A ten by v živote srnky skrz svoju veľkosť a vek nenaháňal. A naozaj to odsudzujem voľne pustené psy v lesoch, kde definitívne žije zver, byť nemajú. OK, čiže ja sa môžem s časovkou rozlúčiť, to pod hodinu nebude definitívne, lebo tu Vlaďu tu už 4-krát čakám. Len zopakujem tú zásadu, že rúbsak musí držať na bedrách a nie na pleciach. A ono má tendenciu, toto má taký šikovný systém na telefón, tendenciu púšťať v tých bedrákoch. Čiže keď si nájdete chvíľku, kurde, už to nemá nikde dať, tak to treba opäť utiahnuť. Celá váha tých 20 litrov vody musí byť položená tu a tie ramená vám viac menej len ten rúbsak udržiavajú a balansujú, čiže absolútne tu nesmiete cítiť žiadnu váhu. Alright. Je sila tento kvadlok na mobil. Hľadaj tu. No poď, baby, lebo strácam, to je 1,5 hodiny. jednu dierku si zapchaj nosnú a druhou fúkneš. Tak sa to robí, Vlaďa. My na stavbe, keď pracujeme, to robíme takto. Dobre, čiže to bude na 1,5 hodiny toto. S babami to je o ničom. Škoda, opla, paru mám celkom dobrú. A tu máme Sandberg dolu. A ako je vidno, tak my pôjdeme dolu na tú pieskovú cestičku, na ten chodník. A podlezeme to zase. Budeme to traverzovať spodom. Tam máme ten cyklochodník pred nami nad Moravou, ktorý spája Slovensko s Rakúskom. Toto boli niekedy naozaj časté miesta, keď ľudia chceli emigrovať. Hej, už sme nad Sandbergom teraz. Čiže emigrovalo sa hodne cez tú Moravu. Tu hneď ako je tá cesta asfaltová, tak bol múr. A slavný pokus bol, keď to nákladné auto sa pokazilo mliekárenské akože. Prišiel hneď Gazik, že čo tu je, čo sa robí. A ten šofér hovorí, sa auto pokazilo, že to idú opravovať. Ten Gazik odišiel, chlapi vylezli na korbu toho auta. Preskočili plot a myslím, že vtedy sa im to zdarilo a že naozaj emigrovali. Na toto je 4. stupeň ochrany, čiže veľmi prísny. Toto je taká ilovitá hlina, keď človek nazbiera na topánky alebo na bicykel. Koniec, treba ísť po tej tráve. Dobre, a my ideme dolu. No a z tej žltej zase chytíme potom modrú. A ideme tradične, ako som už hovoril. No a po pravej strane máme Devinskú Novú Ves. A sme konečne dolu pod Sandbergom. Sú zaujímavé, odkiaľ sa tie piesky tu zobrali.
nielen tu, ale aj po celom záhorí. A ten piesok už predstavoval problém za Márie Terezie, preto ona nasadila po celom záhorí tie borovicové lesy, aby trošku ten piesok zadržiavali, aby sa nešíril ďalej. A čo je zaujímavé je, že aj samotný Rommel, nemecký generál, ktorý mal prezývku Pušná líška, predtým ako bojoval s Britmi v Afrike, tak išli nacvičiť ten boj v piesku práve tuto na Záhorie, kde je ten vojenský areál na Záhorí. A vidíte, takto tie diery v tom piesku tam stiahujú, či tam teda hniezdia. Už teraz neviem presne, aké vtáky, či stehliky, alebo ktoré, ale toto je veľmi chránená oblasť. 4. stupeň, tak ako hore. Dobre, parťák, ideš hore? Zoberiem ťa? Takto čekujem psa. Keď zastane a príde mi k nohám, tak viem, že je unavený, ale ešte vládze. Ešte odbieha, čiže nechce ísť hore. No a ideme zase počkať Vlaďu. Čiže naplniť túto detské pieskovisko nie je problém. Bo piesok je všade okolo nás. Čiže toto je môj tip na sobotnú nedeľnú prechádzku pre každého Bratislavčana. Odparkovať na Devíne auto. Ideálne v blízkosti Hadie cesty. Hadia cesta je normálne na Google. Napojiť sa na modrú. Ísť po modrej. Na rozchodníku modrej žltej ísť stále odbočiť na žltú, mierne dohora. Prejsť žltou až tu po Sandberg a tuto chytiť modrú a zase sa napojiť, ísť teda po modrou až po ten spojeník žltej modrej a tam zase sa dostať k autu. To je najkrajšie kolečko, krásne panoramatické výhľady v lete, v zime, kedykoľvek, úplná paráda. Škoda vám dosť síly, aby som to dal na čas, ale nedá sa, lebo keď človek zoberie babu so sebou, tak je to vždy problém. A stalo sa tomu teraz tiež. Som prekvapil pri sile, dlho som nebol. Pripomína mi to zrýchlený presunul 5. pluku špeciálneho určenia, keď sme nesli zo Strelnice z Kamenice z dediny do Žiliny 30 km plnú polnú. A keďže ja som pindal nejak, mal som nemiestne poznámky vraj, tak mi dal ten strážmajster niesť aj gulomet. Ten gulomet mohol mať, 15 kg. Čiže 30 rúbsakov, 15 gulomet a z Kamenice 30 km dolu do Žiliny. A potom popri Rajčianke tej rieky ku kasárňam to už bolo behom, lebo sme superili roty. 1., 2., 3., 4., kto to dá najrýchlejšie. A myslím, že sme vyhrali. Myslím, ja som bol druhá rota, vlci. Dobre. Hua! Toto sú bojové pokryky amerických mariňákov. Hua! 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 Tam motivačný pokryk v úľade nezaberá evidentne. Meká je ako babovka. Dobrý. No je tu krásne. Myslím, že sa niekde Vajda ženil, ale myslím, že Vajda sa ženil v tom Vajtrovom vlome. Bral si tu Juliu vonku. A potom mali svadbu, to posedenie v tej krčme devinskej a 3-krát im tam na sťažnosť susedov prišli policajti, že sa majú normalizovať. Jožo Vajda má tiež svojské spôsoby výchovy psov a zistila raz, keď zobral svojho psa a čúrali obaja. A Vajda hovorí, keď videl, ako dlho čúram ja, aký mal silný prúd, tak ten pes uznal, že ja som tu šéf. A odvtedy ma počúva.
Čo môže byť svojím spôsobom aj pravda. On sa hovorí, že mňa nepreštíš a Vajda evidentne prešťal svojho. Počuť na mikrofón blízko úst, ako fučím, dýchčím. Tam môže zase počuť. A tá baterka v kamere drží to. Si pamätám, prvé generácie tých kamerov vydržalo 20 minút v takej zime. Teraz sa minút 20% natočím. Ako blázon. Toto je Vajtrolom. Je taká mini farmička. No, my sme to takto obišli pekne horem. Vlade, ak chceš byť vysadkár, musí si švihnúť. Dobre. No, tu je tá záhradkárska časť, ale my zatočíme tuto na Pomodrej na Devín. A ideme do tohto kopca. Tam, k tým záhradkám, tam tu už tie rodinné domy a tak. Ty máš krízu častejšie ako tu. Hua, poď. Kde je Vladinka? Kde je Vladinka? Hua! Poď, vojačku, poď. To my fičíme, toto je to miesto, kde sme sa rozdelili chodníkovo. My sme z tejto modrej išli na tú žltú hore, ako je ten mostík. A vidíme krásny Devín pred nami. Tu je tá rozbočka. A my ideme. No menej, lebo je zima, vieš. A my sme šli hore touto žltou na ten lom a vracem sa po modrej a zase sa napojeme na modrú a ideme do Devína. A to je najkrajšie, no? Tuto? Tá voda v tom tej bandovské výbru aj zo strany na stranu. No aj to cítim, ako ma to vynáša do stranu. Dobre, rúbsák obstal, čo sa týka chrbta. Tieto bedrové musím si dať vyššie, ale keďže tu mám ten kvadlo na držak na mobil, tak to neviem stiahnuť viac. A mám to nižšie na tých bedrách, ako by som mal mať. Musím to dať na tú kosť hore.
lebo cítim tie bedra. A toto je presne ten typ tripu, keď zistíte a vychytáte na tom equipmente, na tom výstroji, čo máte, všetky muchy, ešte predtým, než sa pustíte na ten ozajstný trip. Preto doporučujem, keď máte nové veci, topánky, rúbsaky a čokoľvek, to odskúšať. Plne zaťažiť, to je základ. Čiže ten rúbsak má nosnosť 50 kg, som zaťažil dneska 20, čiže nie som okolo 22 kg na chrbte. A 20 kg už ukáže, čo treba povoliť, čo treba dotiahnuť. Si dobrá, dobré tempo máš, poď, uá. Pri topánkach je to ešte možno viac, topánky noha napuchne okolo 30 km, čiže je dobre si dať minimálne 35 km a zistiť, či tá topánka je schopná a vaša noha v nej fungovať na nejakom 50-60 km pochode. Čiže keď skúšate rúbsak, ho naozaj treba zaťažiť 15 kg, 20. A tam sa ukáže, že kde vás bude omínať po nejakých 3-4 km. OK, toto už viac menej sme točili, keď sme išli hore. Čiže vypínam, no na tú hodinu, čo to bežne dávam s 15 km. To s hľadou nebude, predpokladám, že to bude hodina 15, možno hodina 20. Celé to kolečko, a bol to pekný trip. Ja si ešte možno vybehnem ten kopček, bo tuto od tej hadej cesty hore k záhradám je to tak do kopca, takých 300-400 metrov. Tam si dám kardio. Bo aj tie západné Tatry som šiel nejak 160, ja som potom volal takému športovému centru, kde sa venujú tým športovcom, či je v poriadku ísť 8-9 hodín, tak ako som šiel v západných Tatrách na tepe 160-170. Tá primárka mi hovorí, či ma na druhý deň niečo bolelo a hovorím, že nie. Teda, či ma bolelo v hrudi a hovorím, že nie. Tak povedal, že to je asi normálne potom, že každému to srdce v záťaži funguje inak. Ak som necítil na druhý deň bolesti, tak asi môžem ísť v takom tempe tak dlhý čas. Dobrý. Toto považujem za vrchol neslušnosti, keď ste v horách alebo kdekoľvek v prírode a pozdravujte sa človeku. Ten človek vám neozdraví, tak to už tiež hodne prezradí o ľuďoch ako takých. Sa mi stalo pod Barancom niekde. Nikde nikoho na kilometre a ide mi oproti nejaký človek, pozdravím sa, dobrý deň, a on nič. Vrchol podľa mňa neslušnosti. Dobre, sme tu, toto sú tie záhradky. Blížime sa k tej hadej ceste, kde vás navigujem, aby ste si nechali auto a toto kolečko absolvovali, lebo doporučujem. To je úplne krém de la crème, čo sa týka bratislavskej turistiky. A kdekoľvek sme v lese alebo v cudzom prostredí, pes sa drží mňa, alebo mňa vyhodnotí ako silnejšiu osobu ako Vlaď, na ktorú sa možno dá viac spoľahnúť. A drží sa na mňa, i keď sa otáča za ňou a postojí chvíľu a čakajú, ale vždycky bližšie ku mne, ako k Vladi, ktorú vyhodnočil vo svorke ako článok, ktorý je pod ním. A keď simulujeme nejakú bitku, že Vlaďu akože bijem, tak ju chráni. A keď bijem mňa Vlaďa, tak kašle na to, spí v posteli. Darem a jeden. Dobre, končím. Super trip. Pekný víkend. No a toto je jeden spomínaný 400 metrový kopec do kopca, či kopec do hora. A tu si dáme kardio. A ideme vyťahnuť to srdce trošku na 170, 180. Toto si ty nosil. No, 22. Pane Bože.